Rieka zbierka uvádza zbierku vyučovaní a kázni doktora Pavla Hanesa pod názvom Ježiš Kristus Centrum viery. Čítame z 2. kapitoly od 11. po 14. verš. Keď sme to preberali na začiatku ako osnovu, tak som hovoril 11. až 15., ale keď som sa teraz na to bližšie pozrel, tak logickejšie je preberať 11. až 14. verš. Táto pasáž od 1. kapitoly 10. verša, alebo 11. až po koniec 2. kapitoly je o Pavlovej autorite. Takže to vám chcem pripomenúť, že problém zákonníctva sa týka najprv problému autority. Koho poslúchať? Koho máme počúvať? No a Pavel tu ukazuje svoje postavenie v cirkvi a predovšetkým voči Ježišovi Kristovi ako apoštol, to je problém, alebo to je jeho argument. A od asi trikrát, asi dvakrát sme už mali, a toto je tretíkrát, hovoríme o konfrontácii, ktorá prebehla v Jeruzaleme dvakrát a teraz budeme hovoriť o tom konfrontácii v Antiochii. Tá prvá tu sme volali akási korektívna alebo kontrolná. Nie, tá prvá bola kontrolná, že Pavel kontroluje svoje evanjelium a túto som nazval korektívna, že on opravuje Petra. Takže 11. verš. Keď potom Kéfaš, teda Peter, prišiel do Antiochie, osobne som sa postavil proti nemu, lebo si zaslúžil odsúdenie. Prv totiž, ako prišli niektorí od Jakuba, jedával s bývalými pohanmi, keď však došli, uťahoval sa a oddeľoval sa, lebo sa bál tých, čo boli spomedzi Židov. A spolu s ním sa pretvarovali aj ostatní bývalí Židia, takže ich pokrytectvo zachvátilo aj Barnabáša. Keď som teda videl, že nechodia rovnou cestou za pravdou evanjelia, povedal som Kéfašovi pred všetkými, keď si ty Žid, žiješ po pohansky a nie po židovsky, prečo nútiš bývalých pohanov zachovávať židovské zvyky? Že tu máme dosť nepríjemnú udalosť. Neviem, či vnímate tú príchuť alebo ten závan hádky a takého asi napätia. Minule som sa pýtal, kto z vás má rád konfrontáciu a zistil som, že málo ľudí má rado konfrontáciu. Mám pocit, že konfrontáciu nechávame na svetáko. My radšej nekonfrontujeme niekedy. Si myslím, že aj falošne definujeme kresťanstvo ako, že to je postoj, ktorý sa vyhýba konfrontácii. Ale ak sa vyhýbame konfrontácii, tak sa vyhýbame hovoreniu pravdy. A keď sa vyhýbame hovoreniu pravdy, to už veľmi kresťanské nie je však. Či je? Znáte, že Biblia nám hovorí, že máme hovoriť pravdu. Sice v láske, teda s láskou a pre lásku a preto, aby ten druhý mal z toho úžitok, ale máme hovoriť pravdu. No a žiaľ, že keď hovoríte pravdu, to už jeden filozof grécky povedal, že keby prišiel jeden človek, ktorý je naozaj spravodlivý, tak by ho ľudia zabili, pretože by to nezniesli. No a o tom toto je, že Pavel tu konfrontuje Petra a ja by som chcel najskôr, keby sme sa trochu žili do tej situácie. Pamätáte si na tú moju, či našu matičku, ktorá hovorí o tom, že môžeme rozmýšľať v takých troch oblastiach. Autor, prvý adresát, my. A potom v troch rovinách, a to je racionálna, že teda uvažujeme, čo to znamená. Potom taká emocionálna, alebo experienciálna, teda čo sa pri tom dá prežiť. A potom čo s tým robiť. Takže tu máme takýto konflikt medzi Pavlom a Petrom. Tak skúsme, nebudem celú preberať, lebo vždy to dlho trvá. Takže skúste, ktorí si pamätáte na tú maticu, porozmýšľať, čo by ste povedali, že ako to vnímali tak citovo Galaťania, keď tu Pavel sa v úvodzovkách chvastce tým, že napadol Petra.
Skúste porozmýšľať, nemusíte hneď hovoriť a skúste si to povedzme poznačiť. Hej, ide mi o adresáta, hej, v tom druhom stĺpci, lebo Galaťania sú adresáti. Nám je to, problém je, že nám je to skoro jedno, kým sa do toho nevžijeme, lebo to sú staré hádky, však? To je ako včerajšie noviny, hej, no tak včera to bolo veľmi zaujímavé, ale dnes už máme iné noviny, však? Lenže toto nie sú staré noviny, pretože sa to isté deje znovu a znovu v iných oblastiach. A pre nás je zaujímavé, čo by asi tak Galaťania si mohli o tom pomyslieť. Nie pomyslieť, akože uvažovať, ale čo ich tak mohlo, ako to mohli prežívať. Tak čo by niekto povedal k tomu? Chceme sa vžiť do toho, hej? Pomôžem vám. Predstavte si, čo asi znamenal Peter v vtedajšom kresťanstve. Čo dnes znamená Peter pre niektorých ľudí? No? No presne, to je prvý pápež. Pre niektorých ľudí. Ja netvrdím, že to bol prvý pápež, dokonca si myslím, že nebol. Hej, celkom presvedčený som o tom, ale to neznamená, že mnohí ľudia si to nemyslia. Máte pocit, že Galaťania mohli mať takýto postoj k Petrovi, ako k niekomu, kto má zvláštne postavenie? Mohli mať, nie? Čo by svedčilo o tom, že Ježiš mal zvláštne postavenie? Teda Ježiš, Peter. Čo mu Ježiš povedal? Dám ti kľúče od kráľa. Takže to nepovedal, Pavlovi to nepovedal. No, tak ešte niečo. Čo by ste v prospech Petra povedali, že teda si zaslúžil nejaké špeciálne postavenie, to znamená akýsi special treatment, hej? Nejaké výsady, hej? Že mohol byť nedotknutelná autorita. Ježiš mu povedal, ty si Peter, skala, na ktorej postavíš. Výborne, skala, na ňom stojí cirkev. Teraz útočíte na základ cirkvi. No, my protestanti krútime hlavou, však. Ale niektorí si to mysleli a ja si myslím, že viete, že si to aj dnes myslí. No a čo tak z histórie? Kto prvý kázal prvú kresťanskú kázeň? Peter. Pavel sa takým niečím nemohol pochváliť, že by v Jeruzaleme pod nosom najvyšších kňazov, ktorí len nedávno zavraždili Ježiša, on kázal teraz pár tisíc ľudí, že hnutie a tak ďalej, nie? Peter to bol niekto. A teraz nejaký malý Paulus, Šaul, hej, čo ešte nedávno tých istých prenasledoval, tak teraz ide a povie, hej, verejne, Peter, a toto, čo robíš, je hriech. To je, za to si zaslúžiš odsúdenie. Prosím vás, ani trošku vás to nie to? Dokázne by si ho dal. Čo myslíte Galaťania, keď to začítali, ako sa mohli cítiť? O tom ide, že či mohli nejaké takéto napätie prežívať a či by ste vedeli povedať Pavlovi, že to nemal urobiť. Predstavte si, že nečítate list Galaťanom, ktorý je inšpirovaný, kde všetko je správne, lebo je to Biblia, hej? Takže žiadne otázky, žiadna kritika, žiadne uvažovanie, tak to je, amen. Hej? Takto čítavame Bibliu. Ja som za to, že Biblia je inšpirovaná, nech ma Pán Boh chráni, aby som si niečo iné myslel, ale to neznamená, že je inšpirovaná, že teraz my vypneme mozog a teraz sa správame akože. Hej. Čo by ste mu povedali? Ja som sa asi pýtal, že načo ti to bolo, alebo prečo si to vôbec postupoval, že si takého to kámo. Výborne, to jedno je, na čo si to musel robiť proti Petrovi. A ešte je tam jedna zaujímavá vec. Toto sa píše Galaťan. Osobne mu mohol povedať. Jedna je vec, že osobne, to je v rámci Antiochie, lebo to sa stalo v Antiochii. Ale na čo to rozširovať? My by sme dnes o tom vôbec nevedeli, keby to nebol napísal do listu Galaťan. Galácia, tá Antiochia bola v Sýrii. Galácia je odtiaľ dosť ďaleko a v tých dobách, keď nebol internet a mobil a lietadlo a ja neviem čo, tak tá vzdialenosť bola pohoriadná oproti tomu, čo dnes. A Pavel sa s tým nemusel chvastať. On síce to asi verejne mal povedať, k tomu ešte dojdeme, ale ja by som rád, aby sme rozumeli tomuto napätiu, že ktoré sa tam stane. Dobre, a teraz rozmýšľajme. Takže to som z tej matice použil, ten úplne stredný. Hej. Ak
máte o to záujem, tak skúste rozmýšľať na tej úrovni inej. Hej, tam sú. Ja som vám to už x-krát hovoril, takže nejdem stále to opakovať. Ale je dôležité, aby sme si toto uvedomili, pretože vstup do biblického myslenia je nielen cez teológiu, ale aj cez skúsenosť. Cez to, že si uvedomíme, že čo sa tu deje a ako to mohlo niekoho pohoršiť. My niekedy máme akúsi železnú zásadu nepohoršovať. A ja mám obavy, že niekedy to nepohoršovanie je za cenu pravdy. Pavel tu pohoršil. Zrejme aj Galaťanov. Nevieme, čo Peter na to, ale určite sa mu to nepáčilo, že niekto si tak trúfa, kto ešte len teraz sa obrátil prakticky a nič nevie, Ježiša nevidel v živote a množstvo vecí. Teraz. Skúsme rozmýšľať teraz opačne. Prečo to bolo dôležité a prečo to my máme vedieť? Skúsme povedať pár vecí. Hej? Pomaly, možno, že nechám minútu na rozmyslenie a o tom pozbierame, že čo vám napadne. Prečo je to pre nás dôležité vedieť a prečo to Pavel urobil napriek tomu, že zautočil na akéhosi pápeža úvodzovka, na niekoho, kto naozaj by si nemyslím, že máme zhadzovať autority. Je to tak? Pretože na každej autorite môžete nájsť nejaké chyby. To, keby chcel vypichovať, že kto ako chybu robil, alebo slova povedal, alebo neviem čo, tak nájdete všade. A dneska sa v tom mnohí vyžívajú, že ľudí, ktorí sú v autorite, nachádzajú situácie, ktoré ich zhadzujú. Ktoré z nich robia obyčajných ľudí. No, tak toto je nie práve dobré. Ja si nemyslím, že o toto tu šlo, hej, že Pavel potreboval niekoho zhodiť. Ale prečo to bolo dôležité pre evanjelium? No, tam riešil pokrytectvo, to je etický problém, k tomu dôjdeme. Ale pre evanjelium, tu nám ide o to, že Pavlovo evanjelium bolo celé spochybnené. A on sa nielen konfrontuje s apoštolmi, ale dokonca opravuje prvého apoštola. Čo to hovorí o tom? No, že má rovnakú autoritu. Možno treba vždy sa vrátiť k tomu pôvodnému, či naozaj to máme, či sme to zmenili počasie. Či sme to zmenili, ale ja si myslím, že tým, že on mu takto hovorí priamo, bez toho, že by mu vzdával nejakú špeciálnu úctu v tom zmysle, že keďže ty si začiatok, tak ja k tomu nesmiem hovoriť, tak ukazuje, že Petrova autorita nie je postavená na tom, že bol prvý, ani na tom, že bol starší, ani na tom, že... Ale že je postavená na tom, či sa správa podľa evanjelia. Teda ak niekto, kto je poverený evanjeliom, alebo má vysoké postavenie, sa prestane podľa evanjelia správať, tak nikdy nemá takú autoritu, aby ste mu nemohli povedať pravdu. A to je niečo strašne dôležité. A my môžeme tam tušiť, že práve zákonníctvo, alebo ako sme to nazvali záslužníctvo, má tendenciu robiť z ľudí takéto idoly. To sme nedávno hovorili, že zákonníctvo vedie k formálnym znakom autority. Čo sú formálne znaky autority? Tak napríklad, že je niekto starší. Alebo, že je niekto šéf. Alebo má titul. Alebo má skúsenosti. Má školu. Nie? To sú všetko formálne znaky autority, ktoré mnohým ľuďom zatvoria ústa. Pretože keď si poviete, no tak keď má vek, keď má vedomosti, keď má skúsenosti, keď má také postavenie, že je ja neviem, predseda, alebo riaditeľ, alebo tajomník, alebo ja neviem čo, generálny tajomník, no, všelijaké tituly si vieme nabrať. A to všetko, všetky tieto veci sú ako ohrady okolo nás, takže chodíme pomedzi ľudí a nikto sa nás ani nedotkne, pretože máme formálnu autoritu. Lenže táto autorita nielen ohrozuje cirkev, ale aj samotného toho človeka, ktorý ju má. A toto je niečo úžasné, že takáto formálna autorita u Petra nefungovala. A Pavel si dovolil mu toto povedať a je zrejme, že
Peter to prijal, ja si to myslím. Nie je to tam napísané, ale myslím si, že keby to nebolo zmenil, takže by tam bola taká poznámka a Peter by určite nebol skončil dobre. Takže to je akýsi vhľad do tej situácie. A teraz by som chcel položiť takúto otázku. Neviem, či som to dobre nazval, ale skúste o tom rozmýšľať. Nazval som to, že psychológia zákonníctva. Keby sme rozumeli, čo je zákonníctvo, tak len zopakujem. Zákonníctvo je názor alebo postoj, ktorý predpokladá, že tým, že niečo urobím, zmením Boží postoj k sebe. Že teda si niečo zaslúžim. Keď budem lepší, Boh ma skôr vypočuje. Keď budem pôstiť, Boh mi odpustí. Keď budem, ja neviem, čo robiť, viac sa modliť, tak Boh niečo urobí za to. Takže to sme už hovorili, ale ja to neopakujem. Máme tu v tom texte niekoľko prejavov zákonníctva u Petra a u iných. Skúste ich tam nájsť a vymenovať. Hej. Zatiaľ nechám chvíľu ticho, až vás vyzvem. Hej. Môžete si ich vypísať. Nie je to ťažké, to je len, aby sme pozorovali text trochu. Má už niekto? Takže prvý prejav, taký psychologický. Pokrytectvo. Pokrytectvo, pretvárka, výborné. Takže druhý, kto má? Že koná podľa ľudí vlastne, to podľa očakávania ľudí sa správa. Že to je to isté, ale... Nie je to isté, ale keby ste bol taký dobrý a z textu mi to ukázal. Tak najprv. Než nie rozpohľadmi, ale keď si porazili iní ľudia, či diava vedel, že im sa to nebude páčiť, tak sa prispôsobil im. No, a ako by sme to nazvali? Že nedbal na pravdu, ale dbal na mienku ľudí. Neviem, ako by som to nazval. No, skúste, ako by ste to niekto iný nazval? Strach z ľudí. Strach tam je, bál sa. Hej. Strach, napíšeme. Toto, čo ste pomenovali, ja som nazval oddeľovanie. Hej. Separovanie. Zákonníctvo vedie k tomu, že od niekoho sa oddeľuje. Že nie som schopný byť v každom spoločenstve. Neviem, lepší názov na to nemám. Má na to nejaký niekto lepší názov? Ako separácia? Ale... Segregácia. Segregácia je skôr z vrchu, že niekoho rozdelím, nie? Aspoň ja to tak vnímam. Ale separácia je, že ja už vás obchádzam, lebo už... Nie som rád, keď ma vo vašej spoločnosti niekto vidí, hej? No a ešte je tam jedna, ako ja to vidím, ešte jedna vlastnosť. Pretvárka. To už máme, pokrytie svoj pretvárka. Napíšem, ale to bolo to prvé, hej? Nútenie. Že, to znamená, my sme mohli byť násilie. Násilie. A ešte jedna vec. Nesledovali pravdu. Nesledovali pravdu, to je pokrytectvo. Lož, hej, to všetko je do tej, do toho. To je to oddeľovanie, uťahovanie. Dobre, môžeme to aj uťahovanie, to je ešte lepšie slovo asi. A to rodení Židia, také ako vyvyšovanie sa. No, to je k oddeľovaniu. Tradícia. Zachovávať židovské zvyky. Jasné, ale to by som nenazval psychológiou, vieš, to by som povedal skôr, že je ako racionálny názor, že to treba robiť. No, ja tam mám ešte jednu vec, nákazlivosť. A on tam hovorí, že zachvátilo to aj iných. Hej. A myslím si, že to môžeme nazvať nákazlivosť, nie? Súhlasíte? Takže mám tu takých 5 znakov psychologických, ak to tak nazveme, tak neberte to príliš. To slovo psychológia tu nie je vedecky použité, hej? Akože psychológia ako veda.
Čiste akože tie postoje, ktoré naša duša, naša psyché, hej, zaujíma, keď sme zákonníci, tak sa nás chytá. Ja si myslím, že na začiatku je strach. Pretože, no, takto, budem mať na každú z týchto vecí dve otázky, ktoré budeme spolu uvažovať, dúfam, že mi pomôžete. Prvá otázka je, prečo je to tak, že zákonníctvo pôsobí strach? A druhá, kam to vedie? Hej, teda otázky sú asi odkiaľ kam. Hej? Prečo a kam to vedie? Takže ja by som to vymenoval v tomto poradí. Strach, pokrytectvo, oddeľovanie, násilie, nákazlivosť. A skúsme teraz uvažovať, prečo zákonníctvo pôsobí strach. Prišli tí od Jakuba. Hej? Jakub, pamätáte si, že sme čítali 15. kapitolu skutkov. Jakub tam pozmenil Petrovo rozhodnutie, vtedy Peter povedal niečo veľmi, veľmi dôležité, ale Jakub to rýchlo trošku tak ako prilepšil. Je to tam tak veľko lepo napísané, videlo sa za dobré Duchu Svätému a nám. Ja mám o tom pochybnosti, ale nemusíte mať tie pochybnosti. Nie je to tam napísané, že ten list nebol správny. Ale nie vždy, keď vyhlásime, že Duchu Svätému sa to videlo za dobré, je to pravda. Tento list v skutkoch nie je inšpirovaný. Galatianom nie je inšpirovaný, ale to, že skutky zapísali takýto list, neznamená, že ten list, čo tam je, je inšpirovaný. Rozumiete to? Je to pravdivo zapísané, ale nemusí to byť inšpirované. O tom teraz nebudeme príliš debatovať. Ak to beriete za inšpirované, ja to nebudem sa s tým teraz diskutovať. Ale prečo to pôsobí strach zákonníctvo? Skúste uvažovať. Ja si myslím, že vôbec tá snaha dodržiavať zákon, alebo jeho porušovanie, spôsobuje strach, alebo život pod zákonom spôsobuje strach, aby som ho náhodou neporušil. Výborné. Teda je tam strach z toho, že to musí byť veľmi presné. Čo ak to nedodržím? Výborné. Takže môžeme si to poznačiť. Ale v princípe je to strach z trestu. Výborne, a to je druhá vec. A myslím si, že tento je centrálny. Zákon vždy hovorí o súde. Pretože ak je zákon a nie sú k nemu sankcie, tak ten zákon je len dobrá rada. Každý zákon musí mať sankcie. Inak to je na margo pre vás, čo vychovávate malé deti. Ak máte zákon, pravidlá a nemáte sankcie, tak ich nevychovávate nikdy. Pretože to sú len dobré rady. Proste každý zákon musí mať nejakú sankciu. Musí byť jasné, čo sa stane, keď neposlúchneš. A my vieme, že odplata za hriech je smrť. Takže desný strach zákonníctva je neustále zo smrti, z Božieho súdu. Lenže ten zákonník si chce zaslúžiť to, že on na súd nepríde a preto má strach. Výborne. Takže strach z toho, že to chceme presne, takže je tam akási taká snaha to upresňovať. V skutočnosti to tak funguje, že keď začnete zákonníctvom, tak neviete, kedy skončiť. A neustále upresňujete tie pravidlá, pretože nikdy sa nezdajú dosť dobré. Všimli ste si to? Že keď sa začnú vymýšľať pravidlá, tak sa do nekonečna upresňujú. Prečo? Lebo vždy zistíte, že niekto to tak poruší, tak musíme vymyslieť taký paragraf. A potom, keď sa to tak poruší, zase na to znie, že zase musíme nejaký paragraf vymyslieť, lebo ducha lásky a poslušnosti nikdy nemôžete chytiť do paragrafov. To sa nedá. Nemôžete rozkázať, nariadiť vieru, nariadiť lásku, nariadiť podriadenosť. Vy môžete nariadiť nejaké správanie. Vy môžete nariadiť, že budem sedieť. Ale nemôžete nariadiť, že budem rád sedieť. Môžete mi nariadiť, že budem pracovať. Ale nemôžete mi nariadiť, že budem s radosťou pracovať. Dá sa to? To sa nedá. Ani sám sebe neviem nariadiť takéto veci. Dobre. Takže to je ale desné, pretože zákon tým pádom robí úplne proti tomu, čo Boh chce. Je to biblická myšlienka? Toto? Nezdá sa vám to trošku heretické? Vedeli by ste to podoprieť znekade, že zákon pôsobí proti tomu, čo prikazuje? No lebo toto je dôležité.
Ak my hovoríme, že Boh dal zákon a ten zákon, ktorý dal, robí presne proti tomu, čo Boh chce, tak potom musíme povedať, Pane Bože, tak ako si to myslel? No, a kde? Siedma kapitola. Siedma kapitola Rimanom hovorí, že zákon len rozmnožil hriech. A piata kapitola Rimanom hovorí, že zákon bol pridaný preto, aby sa ukázalo prestúpenie. To sú radikálne myšlienky a každý zákonník toto nenávidí, pretože toto je slovo, ktoré nevedia prijať ľudia, ktorí formálne sa ospravedlňujú tým, ako sa správajú. A 5. kapitola Rimanom, 7. kapitola Rimanom je niečo neuveriteľné, radikálne. A ja mám obavy, že my kresťania sa bojíme trochu takých radikálnych slobôd. Pretože zákonníctvo je nám bližšie. Hej? Splníte nejaké hokus pokus a ste v pohode. Hej? Dobre, takže strach je preto existuje, lebo je tu súd. Ale kam to vedie, tento strach? Začneme tým, že sa bojíme. A skončíme kde? Nedokážeme to splniť, tak padneme do pretvárky. To potom vedie k tomu, to je pravda. Ale kam ten strach vedie vzhľadom na spásu? Lebo to, že sa pretvarujeme, je etický problém. Že sa správame falošne. Ale oveľa hĺbší problém je... V neistote. Presne. Stratili sme istotu spásy. To je najdesnejší výsledok zákonníctva. Jeden autor napísal knihu, ktorá názov sa mi strašne páči, o istote spásy. Nazval to, že to je nebo na zemi. Keď máte istotu, že ste zachránení, máte nebo na zemi. Pretože sa vám nič nemôže stať. Máte večnosť istotu. A tá radosť z toho, že večnosť je vybavená, to je niečo úžasné. Všetci kráčame na súd. Je to tak? Každou minútou sa všetci rovnako rýchlo približujeme k súdu. A teraz ja to mám vybavené. Ja tam nebudu pokutovať. Ale potom by to ukázalo aj, čo som chcel predtým povedať, že Peter ako keby zakolísal v tej istote. No presne. Úplne. No to je vážna vec. Nevážna vec. A to nám pripomína, že kto stojí, hľadia by si nepadol. Lebo Peter, ak bol skala a začal sa kolísať, tak... No my vieme, že Peter nie je základ cirkvi, ale Kristus. Nedá sa to chápať aj tak, že Peter sa prispôsoboval Židom, aby ich nepohoršil. Aby ich nepohoršil. Lenže pohoršil všetkých. Problém je taký, že samozrejme, že nemáme pohoršovať, lenže pohoršovať nemáme slabých vo viere a takých, ktorí sa dajú poučiť. Ale ak vy chcete nepohoršovať ľudí, ktorí vás chcú manipulovať a ktorí sú zákonníci, tak ich len potvrdíte v lži. A takýchto ľudí Ježiš schválne pohoršoval, aby ich vyrušil. Prečo dovolil učeníkom jesť klasy, tie vymrvať klasy v sobotu? Prečo im to dovolil? Však mohol povedať, viete, čo teraz to nerobte, pohoršíte všetkých naokolo, viete, a čo si myslia. Tak vydržte, hej? Alebo si to tak zjedzte, aby to nikto nevidel. Dalo sa to? Tak mohli to žuť tak, aby to nikto nevidel. Ale tam išlo o spásu. V momente, keď ide o spásu, a tu išlo o spásu pohanov, nakoniec aj Petra, pretože Peter tiež nebol spásený z toho, že dodržal zákon. Teraz on by, ako vodca, dá sa povedať, prvý kresťan, som to prehnal trochu, tak by spochybnil celé kresťanstvo. A nedá sa to ináč tak chápať, že Peter to prakticky nerobil z presvedčenia, že... Tým, áno, presne tak. Spasený, ale robí to kvôli tým... Kvôli tým, presne. Strach. Sa vlastne bál aj ľudí. Bál sa ľudí, presne. Na druhej strane pomýlil všetky. Pomýlil, ja to neospravedlňujem, nemyslím si, že u neho ten motív bol ten, že toto keď nebudem robiť, nebudem spasený.
No to nie. Ten motív bol trochu taký... Ja si myslím, že on bol stále v milosti. My prídeme k tomu súdu tam, že čo toto je tam, to odsúdenie. Je veľmi dôležité si uvedomiť, že toto odsúdenie nie je večné odsúdenie, ktoré Pavel tam hovorí. To je iné slovo, ako ten pojem nie je o tom. Dobre, poďme na druhý pojem, ktorý sme tam mali, z tej, čo som nazval psychológia zákonníctva, pokrytectvo a pretvárka. Tak bude nám ľahšie, už sme niektoré veci vyriešili, možno, že to zopakujeme. Prečo sa človek pretvaruje, keď má strach? Už sme hovorili, že je strach, prečo sa pretvaruje? Hanbí sa za svoje nedostatky, lebo v očiach tých ľudí má nedostatky, však oni to považujú za zlo. Lebo sa bojí. Ten strach vedie k tomu, že sa chce im páčiť. V momente, keď stratí vedomie, že sa páčim Bohu, tak sa potrebuje páčiť ľuďom. V podstate každý človek je tak stavaný, že niekomu sa musí páčiť. Neviem, či si to uvedomujeme, že buď sa chceme páčiť Bohu, alebo sa chceme páčiť ľuďom. No ale sú aj také tvory, ktoré sa vypracovali až tak, že sa už chcú páčiť len sami sebe. Áno, tak lebo niekedy, keď sa sklamete v Bohu, Bohu sa nemôže sklamať, ale myslíte si, že Bohu sa neviem páčiť. Teraz nikomu sa ľudí sa nepáčim, všetci ma kritizujú, hej, a tak ďalej. No tak sa uzrievam do seba a žijem tak, aby som sa páčil sebe. Aby som bol sám so sebou spokojný. Ale niekomu nejaké kritérium musím nad sebou mať, aby som sa niekomu páčil. A niekedy ľudia, ktorí sa páčia sebe, sú strašne namyslení, lebo kritizujú ostatných, ktorí idú za módou alebo za nejakými spoločenstvami. Hej, a títo ľudia niekedy žijú ako Diogenes niekde v súde. Hej, ja si myslím, že sú úžasní, lebo sú iní ako všetci. Hej, ale v podstate tam to páčenie je. A je tam ten strach z ľudí, z človeka. Kam toto pokrytectvo, pretvárka si myslíte vedie potom? Kde to končí? Nekončí. Prosím? Nekončí. Nekončí. No ale kam to smeruje? Je to v podstate lož. Keď začnete klamať, tak čo myslíte, že kam tá lož nakoniec smeruje? Ja si mám stále. Dobre sa, no ale a čo potom, keď tie lži sa nabaľujú? Zbierne chlamstie. Možno to chce brieť našu pamäť, lebo si musíme pamätať, čo sme... No tak to je taký kriminálny prístup, keď začnem klamať policajtov, tak musím vedieť, čo som povedal prvý raz, aby ma nenachytali. Ale... Nie, vedie to k otroctvu, že vnútorne spútaní sú tí ľudia. No, vnútornému otroctvu, to je dôležité, ale ten človek stratí vôbec poňatie, čo je pravda. Lebo najhoršie, keď začnete klamať a takto hlboko klamať, tak sami uveríte, že to, čo ste sa oklamali, že to je pravda a sami uveríte svoje lži. A to nie je horšie, ako keď ste stratili poňatie o tom, čo je naozaj úprimnosť, čo je naozaj pravda a čo naozaj vlastne chce. Neviem, či ste si to všimli niekedy u seba, že chcete byť úprimný, ale neviete, či to, že to chcete, je naozaj úprimné. Či tie naše pohnutky sú vôbec, či vôbec môžu byť správne sami zo seba. A to je najdesnejší výsledok toho, že tí ľudia sami nevedia, kto sú. Se začnú pretvárovať pre jedných, pre druhých, pre tretích, stratia identitu. Dobre, oddeľovanie a uťahovanie. A nemusíme to hádam celé rozoberať, lebo je toho veľa a zdá sa mi, že by sa to podobalo. Ešte vyberiem nákazlivosť. Toto je zaujímavé, keď rozmýšľame, prečo je to nákazlivé? Prečo to má takú silu? Prečo to pôsobí tak násilne na iných? Ja si myslím, že zákon, ako dodržiavanie zákona, je to svojím spôsobom veľmi jednoduché. Áno. Pretože keď zákon dodržím, tak viem, že idem po správnej ceste a že je to fajn. Áno. No ale keď len trošku sa odbočím, viem ma to zákon má vyvrátiť naspäť, ale život v slobode a život v evanjeliu je, myslím si, že ťažší. No je náročnejší. Je náročnejší na to, že musím vedieť, čo mi hovorí duch.
To je jedno. Čo ste chceli? Ja si myslím, že to preto je také nakažlivé, že jednak, že Petr bol autorita, takže nie ho brali. Ale to, že videl vlastne, že sa tým zapáčil ľuďom. A že vlastne tí ostatní, čo boli okolo, tak wow, proste on tým, čo urobil, tak teraz sa zašli druzí na neho ešte viac, ako wow, super. Tak keď ho budem nasledovať, tak tiež sa budem páčiť. Jasne. Takže to máme druhú možnosť, alebo tie, to sú paralelné možnosti, hej. Že jedna vec je, že zákony sú aj ľahšie, lebo si vyberiete to, čo od vás chcú iní a splníte to aj pokoj. Nemusíte študovať, skúmať, čo duch vedie. Druhá vec je, že patríte do nejakej skupiny ľudí. Ja si myslím, že je tam ešte jedna vec, ktorá je paralelná s týmto, a to je, že zákonníctvo vás robí súčasťou nejakého spoločenstva, ktoré má nejaké znaky. Je to ako uniforma. A je veľmi ťažké vytrčať z radu. Ak všetci sa nejak správajú, nejak modlia, nejak hovoria, niečo robia, teraz vy to robíte inak. Predstavte si, že Peter bol Žid, národno, nie len náboženstvom, ale národnosť. A patril medzi týchto ľudí. A teraz, ak zrazu ho videli, že úplne iné robil ako on, no tak to musela byť sila. Tam muselo dôjsť ku konfliktu. A práve takéto hrozba, to sa volá ostracizmus, že vás vyhodia spomedzi seba, to je niečo veľmi ťažké. Ak niekto ste sa obrátili v neveriacej rodine, tak si môžete vedieť, alebo možno, že vám to spravila li vaši príbuzní, hej, že vás spomedzi seba proste vylúčili, nechceli s vami nič mať. Také, to je sila tohto zákonníctva, že vlastne on sa dostal akoby na pranier, hej, že teraz Peter, Žid a to robí s pohánmi. Si spomeňte, že aký mal problém ísť ku Kornéliovi, zbožnému pohanovi. Pamätáte si na to? No. Že Boh mu trikrát dal videnie, aby tam išiel. V žiadom prípade, Pane Bože, to nie. Nakoniec tam išiel, dostal za to hubovú polievku v Jeruzaleme, ale vysvetlil to. No a to zase bol problém. Takže vidíte, že ten problém sa vracal a myslím si, že to je tak, aby som povedal, dôležitá lekcia pre nás, že ak nejaký problém sme vyriešili v kresťanskom živote, tak nesmieme si nikdy myslieť, že sa to už nikdy nemôže vrátiť. Ak máme nejaký teologický problém, alebo morálny problém, alebo niečo, a teraz sme ho vyriešili, ako Peter to tam vyriešil, je veľmi, také by som povedal, klamlivé si povedať teraz, že ja to mám za sebou. Pretože tá sila, nech sa páči. Tá nákazlivosť má ešte inú stránku. Áno. Vedie do falošnej slobody. To je pravda, že vedie do falošnej slobody, len nie medzi zákonníkmi. To môže viesť... Tam Galatianom píše na jednom mieste Pavel, že Kristus vás oslobodil. Áno. Len tá sloboda, aby nemala svoje ťažisko v tele. Áno. K tomu prídeme, keď Pán Boh dá v toho Galatianom. Je pravda, že sloboda neznamená, že môžeme povoľovať si, ako sa nám žiada. Lebo nebyť spasený skutkami neznamená, že tie skutky môžu byť hociaké. Takže to je druhá stránka, niekedy sa to nazýva toto učenie libertinizmus, že sloboda telu, môžeme si robiť, čo chceme. A to som zdôrazňoval, že toto nesmie byť učenie Galatianom. Len, viete, Satan, ako niekto povedal, hojdá hojdačku. Keď vás nechytí zákonníctvom, tak vás švatne do libertinizmu. Hej? No a keď nie libertinizmus, tak do zákonníctva. Hej? Tak buď strach zákona, alebo potom robme si, čo chceme, však máme odpustené. Takže držať v týchto veciach balanc, hej? Vyváženosť, je kresťanské umenie a chce moc Ducha Svätého. Ale nesmieme brániť zákonníctvo tým, že ukážeme, že je tu nebezpečie libertinizmu. Viete, že niekedy sa snažíme extrémnymi prostriedkami brániť nejaké veci. Ja si myslím, že taký príklad by mohol byť, že pretože existuje cudzoložstvo, tak zakážete aj manželský sex. Rozumiete? Tak nemôžeme brániť cudzoložstvu tým, že zakážeme vôbec manželstvo, povedzme. Alebo nemôžeme brániť alkoholizmu tým, že zakážeme vyrábať alkohol.
Rozumiete, čo chcem povedať? Že jeden extrém nenapraví druhý extrém, ak nie je pravdivý. Jedine pravda je správny prostriedok proti lži. Nikdy nie je opačný extrém. To znamená, že jeden vám švacne z ľavej strany, teraz aby ste to vyvážili, tak švacnete z druhej strany. Hej? No tak to sú dve za ucha, ale to nie je liečenie na to, že sa byť nemá, povedzme. Hej? Takže libertinizmus je tu nebezpečie, ale libertinizmus nie je odpoveď na zákonníctvo. Je to opačný extrém, ktorý pravda hrozí, keď nie sme v zákonníctve, ale odpoveďou proti zákonníctvu nesmie byť to, že sa budeme báť libertinizmu. Dobre, poďme sa pozrieť ešte na tú otázku toho napomenutia. Tu sme mali psychológiu zákonníctva, tak som to nazval. A teraz k tomu verejnému napomenutiu. Pavel tam bol veľmi priamy, otvorený a povedal tam jedno veľmi také nebezpečné slovo. Zaslúžil si odsúdenie. Súdenie. No tak... Súdenie je snaha vyhnúť sa tomu silnému pojmu odsúdenie, že Božie odsúdenie. Takže rozumieme tomu. Tam je niekoľko problémov s tým bývalými pohami, bývalými židmi. Ten Peter nebol bývalý žid, lebo národnostne bol žid. Takže ak tam dali bývalý a teda žid s veľkým Ž, tak to bývalý tam nemá čo robiť. Keby som kritizoval ten preklad. Rozumiete tento preklad, ktorý tu máme, hovorí, že bývalí Židia, tak keby tam bolo malé Ž, že náboženskí bývalí Židia, tak to boli bývalí Židia, ale nebudeme teraz toto rozoberať. Dôležité je, že to slovo o súdení je použité napríklad v prvom liste Jánovom 3.20, ak budete taký dobrý, si to nájdete. A tam sa dozviete, že naše srdce náš môže odsudzovať. Aké máte tam slovo? Aby nám srdce obvinuje, Boh je väčší ako naše srdce a vie všetko. Tak, a ty? Že keď nás odsudzuje srdce... No, tam je presne to isté slovo. Takže srdce nás nemôže odsúdiť na večnú smrť. Srdce nás môže obviňovať, myslím, že ten preklad je síce nie presný, ale chce vystihnúť tento problém, že my prežívame svoj vzťah s Bohom cez naše srdce. Vlastne cez vnútro, tak nie cez tú pumpu, čo pumpuje krv, ale cez vlastne tento uvedomenie, kde myšlienky vnímate, ako že ich prežívate. Prežívané myšlienky, to je srdce v biblickom zmysle. A tu hovorí, keď neprežívame tú myšlienku, vzťah s Bohom cez odsúdenie, teda neprežívame, že máme problém s Bohom, tak tomu dôverujeme. Pretože my nemôžeme mať predstavu, že Boha poznáme nejako, že si to tam naťukáme a on nám vyhodí na obrazovke niečo, čo si Boh myslí. Ale môžeme vnímať. A ak nič neprežívame, že nám to... nedáva problém s Bohom, nevnímame, že máme medzi sebou a Bohom problém, no tak dôverujeme, že to v poriadku. Aký iný nástroj môžete mať? Potom už môžete mať len zákonníctvo, že si poviete, no tak dnes som neklamal, dnes som robil dobré skutky, dnes som toto, no tak je to v poriadku. No ale toto nie je náš vzťah s Bohom, že si urobím nejakú rekapituláciu dňa a keď sa mi zdá, že som viac dobrých skutkov urobil ako zlého, tak som v poriadku. To je proste zákonníctvo. Ten vzťah s Bohom cez Ducha Svätého je podľa 8. kapitoly Rimanom tým, že Duch nám svedčí niečo. Že niekde v duchu vnímame, že či Boh je spokojný alebo nie. Iste sa vám stalo niekedy, že ste vnímali, dačo nemám Bohom v poriadku, ale neviem čo. Mali ste to už niekedy? Že ste si museli skúmať a modliť sa, Pane Bože, viem, že dačo máš proti mne. Že som niečo urobil, čo potrebujem, aby si mi odpustil, ale neviem, čo to je. A niekedy to trvá dosť dlho, kým príde. Aha, toto je nie v poriadku. A niekedy sú to malé veci zdanlivo,
nejaké myšlienky alebo čo. A o tom to je. Takže keď Pavel hovoril, že Petrovi, že zaslúži odsúdenie, tak mu nehovoril o Božom odsúdení. On mu nebral Božiu milosť, že by Peter bol vypadol z Božej milosti. On povedal, že si zaslúži otvorené odsúdenie v zmysle, že toto, čo robí, je zlé. Posúdenie. Možno, že by sme mohli povedať posúdenie. Ako keď robíte posudok niečoho, toto, čo robíš, je zlé. Teda odsudzujem tvoje skutky, ale nie, že by Peter teraz stratil spásu a v tej chvíli bol, neviem, dieťaťom zlého, alebo čo. Možno, že by bolo dobre, ešte pár minút máme. Chcete sa k tomu niečo spýtať? Myslím, že neviem, či máte takto Háčkov preklad, ale Kláče, myslím, tam hovorí, že Peter si zasúval pokarhanie. Je tam pokarhanie? Má nie? Ekumenickom je tiež pokarhanie. Pokarhanie, no. No, možno, že je to dobré slovo, len zase by sa nehodilo do toho prvý list Jánov 3.20. No, tak možno, keď nás nekarhá srdce, mohlo by sa dať. Že neprotirečí, alebo tak nie. Tie dve veci, ktoré tam vidíme u Pavla, ako ide na Petra, je, že je priamy a otvorený. Čo myslíte, prečo ho nemohol súkromne napomenúť? Lebo to, že to urobil verejne, je niečo, čo je mimoriadne drsné. Tým zastavil celý tento prúd zákonníctva danej cirkvi. No, to znamená, že to bola verejná vec a platí jedno poučenie. Hriechy, ktoré sa robia verejne, sa musia verejne naprávať. No, neplatí tam to, že najprv proste mal za nimi osobne, potom verejne. To asi išiel. No ale to už nestačilo ísť za ním osobne. Lebo rechom niečo s ním najprv za ním, tam že keď mal brat niečo proti tebe. Ale toto šlo nie ani, to nebol ani osobne proti Pavlovi. Aha, tak je pravda. Ale to šlo o verejne. No výborne. No. To trošku myslím, že iný. Tu nešlo o Petra, ako jeho hriech osobný, ale išlo o veľkú otázku. Proti Pavlovi, by mu Pavlovi no. A tým, že on bol taká dôležitá osoba, tak ovplyvňoval vlastne veľmi veľa ľudí. Presne tak. Presne tak. Takže tu je dobré, ale si uvedomí, lebo toto sa týka, tak by som povedal, cirkevnej disciplíny, alebo ako sme to niekedy volali, kázne. Keď sa niečo deje súkromne a nikto to nevie, tak samozrejme, že to netreba ťahať na verejnosť, pokiaľ niekto niekomu ublíži. Ak vám ublížim, poviem vám nejaké slovo, proste sa nahnevám, poviem vám niečo, ublížim vám. Hej. Ale nikto to nepočul, hej, proste poviete mi to, odpustíme si, no tak nemusíme ísť tým zakazateľné a teraz niekde to rozťahovať. A to platí o hriechoch, ktoré sú súkromné. Samozrejme, že veci, ktoré sú verejné, že sa verejne dejú, tak sa musia verejne naprávať, pretože ľudia potrebujú vedieť, či sa s tým niečo robilo. Takže v tomto zmysle je to, čo sa týka cirkevnej kázne, dôležité je to, čo ty hovoríš, že Pavel to videl ako problém evanjelia. Tu nešlo o Petrov hriech len, ale išlo o princíp evanjelia. O to, že či evanjelium je založené na našich zmenách, na našich skutkoch, na tom, ako sa správame, alebo aké obrady robíme, alebo je to naozaj čiste vec milosti. Ja vám dám tri otázky, ktoré by vám mohli doma pomôcť ešte o tom uvažovať. Nenútia ma moje náboženské zvyky pretvarovať sa? Hej, máme nejaké náboženstvo, každý. Náboženstvo je to, čo robíme. Hej. Niekam chodíme, nejak sa modlíme, nejak sa správame a tak ďalej. Obliekame. Či ma to nenúti v nejakých situáciách sa pretvarovať, že v skutočnosti to si nemyslím, tomu neverím, radšej by som to inak robil, no ale čo mám robiť? Tak sa pretváraj. Tam by som povedal, že treba sa za to modliť, čo s tým.
Podobná otázka je, som v každej spoločnosti rovnaký? Alebo mám napätie, hej, že keby ma uvideli veriaci ľudia, ako posedávam v krčme a popíjam, či by som sa vyľakal, že teraz, čo? Alebo v Tesku nakúpim litre rumu a potom zrazu nejaký veriaci, ahoj! To máš na čo? Ide piec. No to sa smeje len, že takých situácií je kopa, že si myslíme, jej, toto by nemali vidieť. Hej? Lebo idete na dovolenku a ste na niekde pri nuda pláži. Čo tam, brat, robíš? Prezident? No ten druhý možno len išiel okolo. To sa dobre smeje, len viete, to sú veci, ktoré odhalujú srdce. Že či by som ten televízor pozeral v zhromaždení, čo práve teraz pozeral. Keby sme boli zhromaždení všetci, ja mám televízor, teraz zapneme program, všetci sa pozerajú. No, radšej nie, hej, ja to nikdy nepozerám. Ešte jedna otázka. Mám odvahu konfrontovať priamo, otvorene a v pravý čas aj vyššie postavených? Viete, konfrontácia to nie je hnev. Už keď vybuchnete, to nie je konfrontácia. My si niekedy mýlime výbuch hnevu s konfrontáciou. Konfrontácia je pokojné, láskavé, priame, pravdivé, veľmi otvorené jednanie o tom, čo je pravda a čo nie. Už keď som vybuchol, už som to stratil. Takže ono to niekedy chce hodne modlitby, aby ste nevybuchli, lebo to napätie je niekedy úžasné. To by bolo treba povedať v Národnej rade. Keby tam boli kresťania. Toto vymažem. My hovoríme o tom, že nad tým musí vládnuť Duch Svätý. Pretože konfrontácia sa ľahko stane sebeckou. Takže mne niečo vadí. My by sme mali vždy konfrontovať v evanjeliu to, čo vieme, že nevadí len mne. Ale že je objektívne v tom zmysle Božom, že vadí to alebo prekáža to práci Ducha Svätého. Niekedy to je naozaj problém, lebo je ťažké oddeliť to, čo mne je príjemné, a čo možno, že aj dobré, naozaj. Ale niekto to neuznáva a to, že to neuznáva, je čiste sloboda a nie, že by to bola prekážka Duchu Svätému. Rozumiete? Silný je na inej strane a ja mám rád. To sa týka, viete, akože vždy sa hádame o hudbu, o obliekanie, o sedenie, o to, kedy sa schádzať, či skôr ráno, alebo neskôr ráno, a kedy, a blablabla. Ja som bol kazateľ a môžem povedať, že nikdy sme sa nedohádovali o tom, či Boh je trojediný alebo nie. Ale o tom, či zhromaženie bude o 5 minút skôr alebo neskôr, to áno. Takže a niekedy sú v tom strašne silné emócie a je to škoda. Tie konfrontácie musia byť, ale by mali byť vtedy, keď ide o pravdu. Keď obidvom ide o to, aby evanjelium vyťazil, aby Duch Svätý vyťazil, tak sa to inak konfrontuje. Takže tu sme vďační za to, čo Pavel urobil, že Pavel mal tú autoritu. Keby sme nemali Pavla, tak by sme nemali hodne listov v Evanjeliu, teda v Novej zmluve. A samozrejme je to Božie dielo, to nie je Pavel ako nejaký ďalší pápež. Hej, keď katolíci majú Petra, my máme Pavla. Hej. No niekedy sa to tak chápe, rozumiete, že oni uctievajú Petra a my Pavla. A tak to je zlé. A my potrebujeme rozumieť, že evanjelium je celé, aj s Petrom, aj s Pavlom, aj hlavne Ježiš je v centre. Ak nemáte žiadne otázky alebo poznámky? Ja možno ale taká, že vlastne rozmýšľam nad tým, že on nebol z ní v jednom zbore s Petrom. V Antiochii, nie? Hej, ale že niekedy subjektívne je to ťažšie, keď to je nejaký, neviem, povedzme,
zbrať z jednoho zboru a starší zbor, kde sú tam také. Že tam boli iné zvyky. To je možné. Tak vždy, keď prídete do iného zboru, alebo do inej, to čo nazývame inej cirkvi alebo denominácie, tak je to určité napätie v prispôsobovaní sa. Ako sa správať, ako sa sedieť, keď vstanú, keď sedia, ako sa tvária, či tlieskajú, netlieskajú a tak ďalej. Tak to je vždy isté napätie, ale keď vnímame moc ducha, tak sa to všetko ľahko správa. Dobre. Pane, ďakujeme ti za to, že sme mohli byť svedkami tejto konfrontácie v prospech Evanjelia. Chceme, aby tvoj duch pôsobil v nás slobodu tvojich detí, ktoré sa nedajú vláčiť tým, či sú nejaké skupiny. Ak sa vám toto video páčilo, nezabudnite upozorniť na ňu svojich priateľov. Tiež som vám vďačný za každý váš komentár tu dole pod videom. Ak sa vám toto video páčilo, prihláste sa na odber môjho YouTube kanála Jozef Križovenský. Spojte sa so mnou na Facebooku, tiež Jozef Križovenský. Objednajte si pomocou e-mailu križovenský@gmail.com odoberanie informačného občasníku o novinkách, ktoré som zozbieral. Tiež sa môžete so mnou spojiť na Twitteri Jozef Križovenský. Tieto zbierka je súkromná zbierka plná informácií, ktoré majú potenciál zlepšiť život človeka a obohatiť jeho myslenie. Svoju súkromnú zbierku, JK zbierka, zverejňujem zdarma.